téma cien pohonných hmôt opäť rozvírila ostrý politický konflikt. Predseda hnutia Republika Milan Uhrík obviňuje opozíciu z nekompetentnosti a tvrdí, že útoky na dovoz ruskej ropy môžu Slovensko dostať do ešte väčších problémov. Kritika smerovala najmä na predsedu PS Michala Šimečku, ktorého vyjadrenia o drahých palivách označil za zavádzajúce. Áno, ceny benzínu zostávajú na Slovensku drahé a treba to riešiť. No nie kvôli ruskej rope, ale kvôli cenovej politike firiem, uviedol Uhrík. Podľa neho by úplné odstrihnutie Slovenska od ruskej ropy znamenalo väčšiu závislosť od menšieho počtu dodávateľov a vyššie riziko počas energetických kríz. Faktom je, že bez ruskej ropy by Slovensko malo na výber menej dodávateľov a v čase ďalšej ropnej krízy by sme boli na tom ešte horšie, tvrdí. Ako príklad uvádza Belgicko, ktoré podľa Uhríka čelí vysokým cenám energií a palív práve pre obmedzené možnosti dodávok. Logickým krokom v súčasnosti je nákup energetických surovín čo najviac diverzifikovať a teda mať na výber čo najviac stabilných dodávateľov a vyberať si podľa ceny, uzavrel Uhrík. Práve preto odmietajú ďalšie sankcie a hovoria o potrebe obnovenia voľného medzinárodného obchodu aj smerom na východ. Na druhej strane Šimečka ostro kritizuje premiéra Roberta Fica a jeho tvrdenia o lacnej ruskej rope. Na sociálnej sieti reagoval ironickým odkazom občanom. Vždy, keď na pumpe necháte skoro 100 eur za plnú nádrž, spomente si na nášho premiéra a jeho poéziu o lacnej ruskej rope. Tak nám opäť prúdi cez ropovod Družba, ale zase tankujeme takmer najdrahšie v regióne, napísal Šimečka. Spor o ceny benzínu sa tak mení na ďalší veľký politický konflikt. Kým jedna strana tvrdí, že problémom sú marže a sankcie, opozícia upozorňuje na to, že lacná ruská ropa sa zatiaľ v peňaženkách Slovákov neprejavila.